plenenú, alebo tak. Dobre, urobil som to tak, že som 15 ľudí sa stihlo zapojiť do súťaže. Ich mená som napísal takto na listočky, že listoček. Je tu meno, hej. No vám ukážem, aby ste mi verili, že na všetkých listočkách není rovnaké meno, takže pup. Hej. Nebudem každý ukazovať, hadám. To dúfam, že mi veríte. Nemusíš to dať pred mňa. Tu je iné, hej. Pup. Dávam to tak, počkaj, robím to takto. Klik. Dobre, tak to daj to bližšie ku mne. OK. Ďalší. Iné meno. Hej, dobre. Nejdem to zdržovať, hada mi veríte. Dúfam, že ešte to počkaj, prerátam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Že pekné nechty. Díky za nechty. Dobre, je ich 15. Je tam 15 listočkov napísaných. 15 mien ľudí, ktorí sa zúčastnili na Facebooku súťaže o Left 4 Dead Bundle. Jo? Urobíme to takýmto old school štýlom. Moja šarmantná sestka vyžrebuje jedného, ktorý vyhrá tento bundle, takže držím palce. Nedívaj sa. Yep. Víťazom je Roland Olejník. Je to vidno z Austrita? Jo, zaostrilo to. Fajnovo. Gratulujem. Pripájam sa ku gratulácii. Ahojte. Dobre, gratulujem víťazom.